200. Presne toľko rokov uplynulo od doby, keď francúzsky učiteľ Louis Braille venoval nevidiacim svoje bodkované písmo. To do sveta zahaleného tmou prinieslo svetlo poznania a nových možností. Od tých čias sa však potokmi prelialo veľa vody a Braillovo písmo nám pod ťarchou hrubočíznych literárnych zväzkov začalo tak nejak zapadať prachom. A nie divu, veď milióny digitálnych kníh dnes vážia oveľa menej ako jedna v bodovom písme. A počúvať je predsa len o niečo ľahšie ako čítať. No pre nevidiacich tento trend neveští nič dobré. Preto sme sa na to pozreli my a vymysleli Corvus, sadu aplikáciu umožňujúcu používať smartfóny aj ľuďom s ťažkým zrakovým postihnutím. A práve Corvus dnes mimo iného prináša Braillovo písmo v nevidiacim v novej, atraktívnej podobe. V prvom rade je to pri písaní. Ťažký pichťák, ako nevidiaci prezývajú mechanický písací stroj na písanie Braillovho písma, sme totiž ukryli do ľahkého tela ktoréhokoľvek mobilu s Androidom. Stačí ho len položiť na stôl a nevidiaci si na ňom môžu začať písať, ako keď deti hrajú na pomyselnom klavíri skladbu pre Elišku. Proste len zľahka kladú správne prsty na dotykovú obrazovku smartfónu, podobne ako by to robili pri stláčaní klávesov mechanického pichťáku. Na telefónoch sa nedá písať rýchlejšie, ak človek nevidí na displeji. Dá sa diktovať samozrejme, ale to človek nechce robiť vo vlakoch, niekde v dopravných prostriedkoch alebo na rušných uliciach to ani nemôže robiť, lebo to nefunguje veľmi presne. A písať Braillom sa dá všade. A ide to aj na kolenách, či pre vidiacich aj vo veľa bizarnejších polohách. Telefón uchopíte medzi dlane oboch rúk, obrazovkou od tela a hráte si svoj text a hráte a hráte. Rýchlo, efektívne, porovnateľne s vidiacimi, ak nie aj rýchlejšie. Dokonca máte k dispozícii nielen prikladanie prstov. Tie môžete v rôznych kombináciách tiež priťahovať do dlane či švihať z dlane. To vám dáva veľa ďalších možností nielen pri čítaní a efektívnej úprave textov. Takže stačí už len prekonať prvotné pochybnosti, obavu z nepoznaného, trénovať a trénovať. No, treba začať. Na začiatku je to asi ťažké pre takmer každého. Je pár ľudí, ktorým to išlo na začiatok hneď, čo teda poznám ja, ale ja som sa tiež v začiatku natrápil a vlastne som to začal seriózne používať, až keď som to začal programovať. Ale určite to chce trpezlivosť a po dni dvoch trpezlivého hrania, teraz nemyslím celé dni, to určite pôjde. A učiť sa budete nielen vy. Aj svoj smartfón musíte najskôr naučiť, ako prsty na obrazovku kladiete. Ale stačí mu to len raz ukázať, nakalibrovať ho. Veď od toho má prívlastok inteligentný. No a mysleli sme samozrejme aj na súkromie, veď na displej otočený od používateľa dovidí každý, okrem používateľa samotného. Zobrazovanie na obrazovke teda môžete ľahko zatieniť. Často vám to naviac pomôže ešte aj ušetriť batériu. Používanie tzv. Braillovej klávesnice sa však oplatí nielen pre rýchle písanie a editáciu textov. V režime špeciálnej Braillovej vrstvy ju nevidiaci totiž využívajú na celkové ovládanie smartfónu podobne, ako sú na to zvyknutí pri ovládaní bežného počítača s čítačom obrazovky. Stláčaním správnych znakov sa dokážu v prostredí Androidu pohybovať oveľa rýchlejšie, ako keď doteraz prehmatávali obrazovku jedným prstom, či sa s jej obsahom oboznamovali prešvihávaním. Takto sa pre nich stáva efektívnejšie ovládanie nielen v našom špeciálnom prostredí, ale oveľa rýchlejšie môžu pracovať aj s aplikáciami tretích strán. A čo čítanie? No dobre, priznávame, zatiaľ sme bodky z hladkej obrazovky telefónu vyskakovať nenaučili. Za to sme ale naučili smartfóny komunikovať s Braillovými riadkami podobne, ako s nimi komunikujú počítače. A tak to, čo nevidiaci doteraz zo smartfónu len počuli, môžu mať už aj pod prstami. Braillový riadok zobrazí prostredníctvom vystúpených bodov texty podobne, ako keď vidiaci pozerá na obrazovku. No a takmer vždy ho doplňa aj externá Braillová klávesnica, s ktorou sa náš Corvus vie tiež veľmi dobre dohovoriť. Braillové riadky sú dnes veľmi spratné, ľahko ich zoberiete na cesty, no vďaka Corvusu k ním už nepotrebujete notebook. Vystačíte si len so svojím telefónom. Braillovo písmo je určite veľmi dôležité pre ľudí, ktorí sa chcú zaoberať v živote matematikou alebo nejakými
prírodovedne orientovanými oblastiami sa živiť, napríklad informatika, alebo nejaká, povedzme, že fyzika, alebo nejaký okruh matematiky, ale určite to využijú aj jazykári. Pre nich je to veľmi dôležité, lebo všetci vieme, že človek si pamätá, ako sa veci píšu skôr, pretože ich vidí a predstavuje si ich, ako preto, že by vedel gramatické pravidlá nejaké. A aby to celé bolo ešte zaujímavejšie, tak tu máme dve hry, ktoré nevidiacim s tým Braillom v smartfóne pomôžu. Vďaka Braillovému riadku si môžete zahrať upravený Tetris, prípadne v druhej hre sa stanete aspoň na chvíľu včelárom. Ani si neuvedomíte, ako ste sa chytaním včiel a odháňaním sršňov či medveďa naučili základné zručnosti potrebné pri písaní a ovládaní telefónu prostredníctvom Braillovej vrstvy. A možno sa zbavíte aj fóbie z lietajúceho hmyzu. Počas štúdia som využíval Brailla každý deň, pretože som študoval teoretickú informatiku, čo v praxi znamená, že sa stretávate každý deň s nejakou matematikou, každý deň v inom šate, ale vždy je to matematika. A robiť vyššiu matematiku len z odposluchu sa nedá, ak to chce človek robiť poctivo a naozaj z toho aj niečo mať z tej matematiky. A v súčasnosti Braillovým písmom hlavne píšem, pretože je to rýchle, je to rýchlejšie ako čokoľvek, čo človek môže použiť pri písaní na smartfóne. Viac na www.hovoriacemobily.sk. No ale pozor, aj keď písanie a čítanie Brailla vďaka smartfónu s korpusom je skutočne návykové, netreba zabúdať na slová Boženy Nemcovej. Písmo sebemoudřejší lidské slovo nenahradí. Projekt bol spolufinancovaný Európskou úniou v rámci programu Impact Lab Accelerator. Za podporu ďakujeme aj Google.org, fondu SK NIC, nadačnému fondu Telekom a nadácii Pontis.